Ahojte. Chcel by som sa vám poďakovať, že sme spoločne prekonali 500 odberateľov na mojom kanáli. Začiatok roka sa nám rozbiehal pomalšie. No za to už januárové video o konflikte na Ukrajine prekonalo 2000 zhliadnutí. To pri veľkosti môjho kanálu som si myslel, že sa tak skoro nepodarí. No už ďalšie video o kostiach a archeológii má dneska už cez 3000 zhliadnutí, čo je doslova pre mňa neuveriteľné. Ďakujem za každý jeden páčik, ale aj nepáčik. Cením si každý jeden komentár. Som vďačný za každý jeden odber, ktorý som od vás dostal. Keďže nám končí marec a začína apríl, tak v apríli sa trošku s tými videami zbláznime. Celý mesiac chcem venovať kultúre. Ak všetko dobre pôjde, tak už budúcu stredu začneme z ostra. Do 17. dielu debaty prijal pozvanie Miroslav Kolár, bývalý poslanec Národnej rady Slovenskej republiky, novinár, predseda rady STV a RTVS, s ktorým rozoberieme situáciu v RTVS. Povieme si niečo o verejnoprávnosti a prečo je dôležité, aby RTVS ostala nezávislá od ktorejkoľvek vlády. Potom nás čaká pokračovanie 13. dielu o Slovenskej národnej galérii s Barborou Pavlíniovou. Ak ste tento diel nevideli, vrelo ho odporúčam pozrieť si. Barbora je fantastická galerijná pedagogička a tento diel mám naozaj veľmi rád. A na záver mám ešte jedno prekvapenie, naozaj veľké prekvapenie. Do debaty prijala pozvanie jedna veľmi úspešná umelkyňa. Keď si nájde čas vo svojom kalendári a podarí sa nám natočiť tento diel, bude sa na čo naozaj tešiť. Prezradím zatiaľ len toľko, že to, čo ona robí, je pre mňa životu nebezpečné. Myslím si, že tento mesiac, ktorý nás čaká, bude nabitý zaujímavými dielmi. Máme sa na čo tešiť a ja sa budem tešiť na vás. Ahojte.